Takže vás pozdravujem opäť na konci, myslím, že 24. dňa, ak sa nemýlim. No, dneska bolo počasie také, ako včera. Žiadna veľká vlhkosť, teplota, možno 28, maximálne 29 stupňov, takže príjemné. Nebolo to nejako vyslovene náročné, takže ako pre väčšinu bez toho to bolo priateľné, aj keď mali ľudia problémy. No, veľké problémy mal dneska Baladejov, ktorý od rána mal problémy s trávením, absolútne moje trávilo už aj v noci proste nemohol poriadne spať, ráno už keď prišiel, tak bol úplne vyčerpaný, už hneď po asi po 3/4 hodine musel ísť znova si lahnúť a vlastne celé doby bol úplne malatný, nemohol nič poriadne jesť a potom až potom niekedy okolo, neviem či 3, musel zalahnúť a spal asi 2 hodiny, pretože už ďalej vôbec nemohol. Takže mal ako dosť veľké problémy a celkom sa vytrápil dneska. No, čo sa týka ostatných, tak Grahak mal dneska trošku ťažší deň. Hlavne ako, čo sa týka psychiky, ale že už je tako, neviem, psychiky, ale že bol dosť vyčerpaný a už na ňa ako dosť mentálne vplyvalo. Takže stále to, ten neuveriteľný tlak, lebo včera spravil 140 na kôl, 77 mil, čo je úplne fantastické. Dneska mal určite menej, lebo mal, myslím, že mal nejaké extra prestávky, ktoré ešte normálne nemáva. No ale Sarvagata sa držal tiež dneska výborne. Myslím, že nabehal určite viac ako Grahak. Včera mal o kolečko viacej, mal dokonca 142 kôl. Takže sa držia veľmi... ich výkony sú veľmi podobné, aj keď je medzi nimi ešte stále veľa, veľa mil, pretože Grahak má vlastne od začiatku beží tak rovnomerne dobre. No, čo sa týka mňa, tak ja som mal celkom dobrý deň. Nemal som nejaké vyslovené problémy, akože bežalo sa mi celkom v pohode. Zatiaľ ešte svaly stíhajú, dneska som prekročil tú hranicu, vlastne polovičku závodu, tých 1550 mil. Takže už vlastne už ma číka menej, ako už mám za sebou. Spravil som 122 kôl a ako zatiaľ ešte tie nohy stíhajú, takže ešte to ako tak ide. Uvidíme, ako bude ďalej, pretože už ďalej pravdepodobne tých síl bude ubúdať, ako bude ubúdať, ja neviem, svalové hmoty a budem strácať hmotnosť. Puškár, myslím si, že išiel rovnomerne, podobne ako v predposledné dni, že veľa behal rýchlo a potom mal niekoľko asi takých hodín, kde asi iba kráčal, ale ináč zatiaľ je v pohode, drží sa výborne. Sutišil, opäť išiel veľmi, veľmi dobre, mal určite veľa kôl, končil, ako teraz skončil niečo po pol 12. a išiel, celý deň išiel veľmi rýchlo, veľmi silne išiel, takže vyzerá veľmi silne zatiaľ. Atmavir išiel, do obeda išiel veľmi rýchlo, aj potom okolo obeda, keď asi sa začalo odsvietiť slnku, tak spomalil a potom večer zase išiel veľmi rýchlo a nakoniec spravil 116 kôl, čo je ako výborné. No Vasu, po včerajších 40 kolách, ktoré spravil s tým otlakom, po tom jednom vlastne pol dní, čo mal akoby nutené voľno, tak bežal veľmi dobre, dneska ráno už zase vravo, že ho to boli dosť, takže veľa kráčal a vyzeralo, že sa trápil, ale potom po obede to rozbehal a behal nakoniec veľmi dobre. Arpan včera výborných 114 kôl, dostáva sa vlastne tam, kde skončil predtým, ako mal ten šinspring, takže vlastne ten šinspring ako keby skončil a stále vraví, že chodí trošku opatrne, nechcem ho zaštlačiť, aby sa mu to náhodou nejakým spôsobom nezhoršilo a znova sa tu trápil. Pradeep, no včera som hovoril, že mal problémy s tou achilovkou, dneska ten problém pokračoval. Aj keď včera večer dúfal, že už dneska to bolo dobre, ale hovoril, že sa mu to ešte dokonca zhoršilo. Až potom niečo po obede, myslím, že začal skúšať, že čas behal, čas kráčal. Začal sa to kombinovať, takže dúfame, že sa mu to rýchlo napraví. Baladeva som spomínal, je ťažký deň, veľmi ťažký deň, spravil myslím, že iba 60 kôl. A bol rád, že to má teraz za sebou ten deň a dúfam, že zajtra sa dá trošku viac dokopy to trávenie jeho. Je to proste ťažké, keď vám proste takýmto spôsobom niečo vypovie službu, tak môžete mať akúkoľvek snahu alebo čo môžete sa snažiť. Jednoducho nenarobíte s tým nič, je to ako so zraneným proste. Aj keď
Proste sa cítite silný, že svaly máte silné, ale jednoducho, keď nemáte energiu, ťažko s tými svalmi môžete niečo robiť. Rand Lahari tiež väčšinu dňa kráčal, aj keď potom k večeru už začal znova pobehovať, takže vyzerá možno, že podobne ako včera, alebo tak, ako tie posledné dni, takže robí tiež, čo môže, má tiež problémy a snaží sa ich vyriešiť akýmkoľvek spôsobom vie a stále dúfa, že sa mu to trochu zlepší a bude schopný behať trochu viacej. Dobre, modlitba na dnes je z 10. júla 2007. You can see God, you can feel God, but to describe God is an impossible task. Môžeš vidieť Boha, môžeš cítiť Boha, ale vyjadriť Boha je nemožná úloha. Dobre, takže to je za mňa všetko a uvidíme sa opäť zajtra.